Zdravíčko, dámy a páni, vítajte u epizody čísla 55 na Dying Light 2. Ideme stále v DLCčkových šlapajách. Aj ty kokot. Ideme v DLCčkových šlapajách, každopádně. Shit, spadli sračky do větráku. To není úplně dobré. Kamo, nevím, či bol najrozumnější nápad aktivovat si hentu píčovinu. Lebo všetci žltí volatíli momentálne, alebo teda všetci títo volatíli, ktorí tu sú, tak sú... Tak trošku by tu neboli, povedzme, hej, kebyže neaktivujeme tú píčovinu. A tak dobre, no, je to väčšia výzva, I don't care. Let's fucking go, I guess. OK, chceme vyrobiť 40, viac zase nevíde, zase nemáme čepele, klasika, kurde. Keby tu bol aspoň taký crafting, že... Môžeš si nejak vycraftiť tie čepele, vieš, že? Ale asi nemôžeš. Môžeš? Nemôžeš. Môžeš si to zahodiť, to je po piči. To som vždycky chcel zahodzovať veci, ktoré potrebujem. No tak to choď do piči. No čo je za magorou? Tak to ani kokot, bracho. Tak to ani piču. Veď im to nič nerobilo. To čo za mám lasov? Jebe? Ja to vypnem. Je to Čak, ale veď... Môžeme to skúsiť touto UV srandou. Ale nemôžem mať obi dvoch naraz. Ja by som potreboval nejak skúsiť jedného dostať. Jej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 
Defa má viacej života ako normálny volatil. Jedine, že by boostli proste celkovo volatilu, hej. Aj to je už možnosť. Skullface. Ok, keď je jeden, tak sa to dá. Keď je jeden, tak to ide. Keď sú dvaja, tak je to v píči. Ťažko velice. Akože asi by to šlo, keby... Keby vyslovene to boli asi tí normálni ešte pred updateový volatíli. No ale počkaj, hento je. A tam je ďalší, to piče hore. To je na hovno. Čo, kto ma počul, videl? Nevidíš, nepočuješ. To zas. Unikátne, prečo som dostal unikátne z hen toho debilka? Hehehehe. Čurák. Dávaj.
ten. Ten volatil nado mnou ma trošku znepokojuje, ale tak hej, it is what it is. Kryštálová soška, fajne. Počkej, tu je trošičku... Aj, ty pičus! Vám baví. No a je to v kokote. Máš umreť? Ok, dá sa to po jednom. Ale musia byť fakt po jednom. Ejo. Teraz vám to hovorím, že po jednom, debili! No jasne, 12, ty kokot! Te piči. Hádam sa to resetovalo. Jo, ale pozri, v jakej sme oblasti. Jureva. Resetovalo. Ale ich tu je po kokoda ešte trochu navyše. Popiči, že mám 300 šípov a nemám luk. Takže normálnych šíp... No iba 60 môžem aj tak. To je úplne jedno. Máme tu nejaké šípky, ktoré fungujú popiči na volatilov. Toxické asi úplne nie, zmrazené tiež úplne ne. Myslím osobne sebe si, že nie. Posilovač imunity. No, thank you. Posilovač zdrživosti. Dočasne to rozdielí, čo zvýši tvoju odolnosť voči zraneniem spôsobené kontaktnými zbraniami. Sekund. Ten na hovno. Toto by som si mohol nejak vylepšiť. Čo ja nebudem ich kraftiť toľko, vykraftím 4. A rovno si jeden prcneme. Aj keď momentálne asi úplne nemusím. Všichni chcípneme, já díky bohu, všichni chcípneme. Kam jdeš, kam jdeš? Čap to, čau, kokot! Naspäť choď! Ale do piče, uši. Dobra, já to rozdečím. A jak dlho odišiel? Otázka dobrá, že? Odpoveď neznáma. Kámo! Oni ma počuli! Oni ma počuli! S tým despawnovaním nemákov.
enemákov. Emákov. Despavnovanie emákov. Akože aj to funguje, povedzme si úplne. Áno? Cheaty? Jo, s jedným sa dá bojovať úplne bez problémov. Absolutne v kľude. Mne by zaujímalo, čo vylepší, počkaj. To mi to neukáže, že? Nevadí. Štáva sa. Nemalo by, ale štáva. Preto nebol žiadny, myslím. Ale iba títo čuráčci. Pome. Popiči jeden simitár, úplne total jeba. Ja vyskúšam, že... Nebyť za úplného kokota. Nenaskákať hen tým štyrom tam hore. Rovno do rany. Ale či sa mi to podarí, tak to už je otázka druhá. Jo. Ty kokote. Už mi vypršala ta regenerácia. Ani piču. Neboli dve minuty. Oj. Dobre, kde ste? Ale jebe ti? Je sa to bude spavnovať, alebo ako čo mu jebe? No jasné, že sa to budú spavnovať. Ty kokot! Easy. Paradi. Fuj. At fuj. Okay. Sure. Velký šourek. Jsem tam jíst? Je tam uvečko, nemůžu mi ani barani kokot. I don't like it, lebo tmavé priestory sú teraz tmavé. No, kokot hen. Tma. Hello, hoši. How are you? Kokot, no, stavím sa, že zostalo tak 240 tisíc, ten obr... No, ne, sú dva. Takže zostalo tak 50 tisíc. Jedna z dvoch. Druhý je dva z dvoch. Kolekcia. Alebo dobro si kúpil z Číny. A on vyzeral, že sa skôr maloval. Ten čo tu býval. Počkajte, to som došiel, že? Sorry, ja som trošku debil. Pardon. Ty si si nezvykli? To ste mohli. Hello? How are you? Počkaj, vy ste tam boli celý čas, alebo to som proste... Ja tam som neboli. Na moju obhajobu. Who are you? Thank you. Quiet, damn it. Did Skullface lock you in here? Is Skullface here? He's not. Relax. How did you get here? A mohl by si zasvietiť? I was 10th. 10th in the ranks. But they broke my hands in a fight and then he dragged me away. There were
others here too. Warriors, wounded. Skullface kept them all in cages until they turned. But he's dragging wounded here from Carnage Hall? He doesn't just lock people up. He makes them turn, then kills them. I knew he was fucked up, but he smeared some foul-smelling shit on me. Oh, shit! Braň se. Mhm. To bylo... Ano, táto zbraň. Ti hovorím, že táto zbraň bude do konca hry. To je taká jeba. A jo, můžeme ještě kraftiť. To je na tom největší jeba. You all right? Yes. Zasvěť Aiden do piče. Did you see that? They didn't attack me. Nemali kedy. Yeah, just like Skullface. I'm fucking invisible. Where's he been getting this stuff he smeared on you from? I don't know. But he takes the bodies of the turns he kills over there. To that room. Then he cuts them. Okay, wait here. Keď máš slabý žalúdok, tak pozri se! Á, tak nič. Myslím, že bude fakt rozřezaný. No ne, fakt. Kdo by to bol povedal? Aiden, ty si normálně, že Sherlock 2.0? Tak, ty si úplný král? Kamuflážní mas. Human entrails. It's like in Skullface's room. A recept mi dáš? It's a note. It's some kind of formula. No. Mohli bychom to vědět, že crafti, abo tak? Oh no, not you. A. Už? Ještě bych nechcel. Astrid. Uwe. Skullface uses infected corpses to make some weird substance. That's why they don't attack him. He smears himself with it and they can't see him. He left behind a formula. Bring it here. It's what we've been looking for. You knew something about this? Listen, a doctor worked in Carnage Hall a year ago. He had a great new gimmick for the fights. He said that a substance made of infected tissue could be used as camouflage. They tried something like this in Haran. But here, we never got it to work. The infected talk through all the fighters, same as always. And this is the formula he came up with? Must be. One day he radioed me saying he'd succeeded. By the time I got to his lab, he disappeared. Skullface? Probably. Wouldn't be surprised if the doctor's own guts made Skullface his first camouflage. Mm. Hand it to one of my people. He's waiting by the car. By the car? Aha, onko. Takže žádný port, okej. Okay. Já jsem chcel rovno skočit na ten druhý quest, ale daj jinak. Dobré, no ne, dobře. V pohodě. Můžeme jít aj naspäť von. Můžem prosím normálně, jak člověk, to zobrať. Děkujem. Děkujem, videohra. Úplně úžasná videohra. Choď už do píči, naozaj. Mám píči, nejde, neodchádzam. Jsem pobúrený. Dobre, můžeš jít do výťahu, I guess. Očividně. Ježiš, ale to bude ono... Nebude, co je to? Fast as fuck, boy. Fast as fuck. Nightrunner. I heard you got something for Astrid. I'll get it to her. Here. Here's your reward.
si mi dal? Čo si mi dal? Čo si mi dal? Čo si mi dal? I handed it over. Good job. I'll contact you once I take a look at it. Čo som dostal? Čo som dostal? Čo som dostal? 50 tisíc? Kamuflážní mas schéma. Po píči. 6 zraky nakažených, čiže trvání 10 sekund. A robí sa to z čoho? Vzácnej trofej. Z troch vzácných trofej. Pičo. Pičo. Dobre no. Tak určite. Tak určite. Počúvaj, tieto... to tu není. Metro katedrála. Chceme tam ísť? Kde? Je tu, že? Nie. Během dne vysoká hustota nakažených. To nám vyhovuje, right? Žádná voda. Ty kokot, počkaj, ale to ma nejak vysoko vystrelilo. Oni nerfli padak? To mi nehovor. To vždycky padal takto pomaly. To stojí za píčo. Ale akože furt si môžeš vylietovať vyššie a vyššie, takže I guess fine. Mi príde, že ho nerfli. Ale asi je rýchlejšie utekať. Myslím minimálne po strechách. To ti nesmie končiť strecha. Aj keď... neviem. Ja by som mohol... Čo som zmačkal za tlačítko pre boha? Ok, ono je hneď pri tom postel, čiže... Jo. By som si mohol označiť tú post... výborne jeden. Výborne. Genitálne. To je tam hore, ok. Got it. Tak, vyspíme sa do noci, fajnovo. Do rúžovečka. A ideme do metra. Metro Exodus 2. Musíme trošku aj v normálnej hre progresovať, nemôžeme furt len DLCčko robiť. Ja viem, že som 15 minút dozadu hovoril úplne niečo iné, ale... It is what it is, že áno. Kde to v piči je? A hlavne, že som 4 minúty dozadu povedal, že to mi vyhovuje, že tam je bude veľa... Ježiš, ja som kokot. Že tam bude veľa monštier cez deň. Dobre no. Som rád, že som sa išiel vyspať rovno. Hňup! Ja som cel práve volatilov. Ani netak volatilov, skôr týchto rýchlych bastardov. Jo? Prečo hneď ten začal horeť? To jaký má dosah? Presne týchto potrebujem. Ale vyzerá, že tí tu sú v pohode. No tak akože táto zbraň je úplná jebica. 12-10. Sorry not sorry, fuck you. Keď si to nemyslíš, ja si to myslím. Hello. Ďalej problém. Daj mi tvoj loot, ty čuráku. Nejaké čepele alebo tak sa tu nedajú nájsť? Pigmenty, peri. Kúže, prísky, hřice. Asi budú. Zrovna asi nie, ale... Adry, plechovky. Jo, lebo tie čepele sú akože strašne nedostatkové zbožie. Ale že strašne. Všetko zelené som našiel, len to, čo potrebujem, nie. Okinel.
No poďme. Poďte všetci. Dobre. Pustíme elektrínu, neboj sa nič. Nestresuj, hra. Dobre, beriem späť ohľadom toho, čo som povedal s tými balíčkami. Nejak to nefunguje zrazu. Ja skúsim, či to nefunguje na princípe toho, že idem ďalej. Ešte sa vzdialím, decit. To mal dať vypnúť. Pretože zombici padnú a je z nich rovno balíček. Respawnovať sa nemusia, ale nech z nich vypadne rovno balíček. Strašne to trvá. To je střední. No problémo. Máme čo? Paramedické tenisky. Sure. Môžeš? Aha. Nemôže. Nie zapnutý. Okidoki. Trošku ma mrzí, že je to v každom metre úplne rovnaké, ale tak... Aspoň tie generátory sú všade... Alebo tie generátory sú trošku inak umiestnené. Teda takto, oni sú umiestnené rovnako, ale tie pokazené sú inak umiestnené, takže... Neprší aspoň kvapka, že áno. Okej, jedna. Oh, tu je 5 dojebaných. A je novinka. My sme mali iba 4. Okej, toto je oveľa viacej smut. I like it. Ja by som chcel vyskúšať ten... Ja toto. To je strašná kukutina. Aj. 180 kú vzduchu. Ja viem, že som to nepoužil. Ale tak už nemôžete povedať, že som to nikdy nespravil. Už som to použil. By sme mali. Perfektne. To som presne od teba chcel jeden. Jo.
Toto by som skoro prestrelil. Šupa. A ďalší výťah, kde pôjdeme medzi 5 a 8. Čiže na 6,5 po schode. Mohli by trošku rýchlejšie byť tie výťahy, not gonna lie. Tak, 6,5? Nie, medzi... Áno, 6,5. Neviem, či som stlačil to dobré, alebo nie. Ale ideme hore, takže pohoda. Dva, jedna, let's go. Dobre, však nechcem kožist. Ty si kožist. O piči, prerábka. Jeba. Iba jeden inhibitor, lakom ti prašivý. Dobre no, čo mám robiť? Tam chyba jeden. Čo čul? Stále je to 35 víziev. Niektoré sú, niektoré nejsú, nefikli to stále. Jebli. Na tie výzvy asi mrdá pes, ja nemám na to nervy, keď sa to nedá proste, že nezmiznú ti tie výzvy, keď ich spravíš. Keby len mizli, že na zlato, hej, že spravil si ich na zlato, tak vtedy zmiznú. OK, fajn. Dobre. Vyskúšame, čo to sú za challenge, jeble. Ako vítr. Pro. No, ukáž sa. Čo za krasotinku to bude. Bo musí to byť na zlato. Ach, kurva. Prečo má jedna nad ním bodka? Hviezdička, lomitko. Debilek. Mi to nič nedalo. Dobre, poďme do rána spať. Máš piti. 11 hodín do západu slunce. Sure. No minimálne mám menej FPS, jo? Asi tak to optimalizovali. Čo to je za výzvy. Jako vítr? Či tak nejak sa to volalo? No, jako vítr. To už mám, ne? Ja? Aj kurva. Jo, na zlato to musí byť. Zlato není fér. Výborne jeden, krásne to začína. Ale tak kokot.
Neviem, ten sprint proste stále nefunguje tak, jak má. Jakože parkour je defo lepší. Cvižnější. Kurácky. Piče, kvôli hentomu zombíkovi, teraz to nedám. No prisahám. To je jebo. Hlavatý, sprostý, odporný jebo. Škaredy. Ty kokot. 2 sekundy. Lebo kokot. To mi musí postaviť do cesty. Všetci. Všetci ma chytite. Prsty do ryti mi pichnite. Môžeš? Tie volatily sú proste agresívnejší. A tá hra nebola stavaná na to, aby boli agresívni. Teraz sú tie challenge oveľa ťažšie. I don't like it. Sprint. Sprint. Poď do piče. Ty strašná kokotina. Ten sprint tu proste nefunguje. Bez odpytkávania poprosím. Ej, dám! Jeblý blb. Koko to neexistuje, more, že toto dám na minútu 40 ja. S momentálnou hrou, jak vyzerá. Neviem, ten sprint je proste broken v tejto hre. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Nechápem, prečo jednu pascu proste preskočí normálne, jak človek, a druhú, na druhej sa zasekne. Pozri, a zase mi prestal fungovať sprint, z ničoho nič. Shift držím celý čas držím ten shift. Kurvený. Ono proste v piči, a zas, on z ničoho nič proste zastaví. Sú len dve veci, ktoré v živote nepochopím, jak funguje tento skurvený sprint a ženy. Už teraz to nedám. Mám zlý čas. Bože, mohol by som... skúsiť padákom.
dobehnout. Kámo. Let's go. Mám to, ne? Já mám vo všetky... Aha, to preto máme iba jednu. Je jasné. Já jsem tých ostatných troch už mal. Zlato. Kokotina. 0 z 10 misie. Koľko tu epizodu točím, ja ani neviem. To bude piči z toho. Idem hrať CS-ko, nech sa ukludním. Nobody never said. A idem sa nájsť, kam, ja som hladný. Dneska jedol iba raz. A to je 11 večer. Mal by som začať trošku normálnejšie spávať a jedávať, že? Mal by som. Nebolo by úplne od veci, lebo zomrem v 30-ke. No tak čo už. It is what it is. Toľko sa aj tak nedožijem pri mojej papule. Takže, pohode. Je 2023 a ja budem cancelnutý za chvíľu. S mojimi airwordami a... Nie n-wordami, r-wordami, dobre? R ako red. Ja neviem, ja som niekedy normálne jeblý. Za čo budeš mať cancel? A ja len za airwordy. Prosiť tu hneď ho povedať? Ježiš, to je pičus. Jak toto môžete sledovať? I don't get it. Ale ďakujem. Ok, alkohol, výborne. A dve čepele, nič moc. Počkaj, kde to píši bolo? Je bolo to do tej druhej strany ten vchod. Bolo tu? Okay, moc som si sa nepomohol, ale tak hej, sure. 100 metrov aj. Aj to je niečo. Teraz ten sprint funguje, tak ja fakt neviem, či zakopol ten kokot čaptavý, alebo čo spravil. A ten sprint proste nefungoval. Shepard. Ďalší predmet mám, výborne. Za to bol aj achievement inak. Za tie zlaté. Earth Spirit gave you the strength in the darkness. You ran like the wind itself at night. And the fire of your soul consumed your enemies. You're almost ready to face Skullface. Almost. The true champion must learn that the path to the top is lined with those trying to knock him down. Skullface knew this well. So he endured this practice every day. Endured? You will face me and three of my best students. If you hope to prevail against Skullface, you must do better against us than he did. Are you ready? Ne. I sure am. Good. Now pick up that weapon and we'll begin. Ježiš, are you ready? Truly ready? Minuta 15. Ale stačí, keď ich rozjebem do 4 minút asi, lebo... Myslím, dúfam. Minútu 15 nedám, to ti viem povedať teraz. Kokote! Tak sa rozhodnite, čo dávate, aké útoky. Či silné, alebo slabé. Hoj.
Au, jsem se tomu bránil. Dobré, no. It is what it is. Truly ready? Ne, to jsem nechcel. Jako ono, nejsou tak silný. Ale musel by jsem vědět bojovat v této hře. Kde je? Halo, veď jsem ho prehodil. Ktorý kokot mi cancelnul animáciu? Bro. Čo je to rozdupat? By mohlo dávať dobrý damage, ne? No, vozmu. Tež moc. To piče s tebou, debile. To jsem nečekal. Good for you. Are you ready? Truly ready? Čiby na medaile, to stačí, ne? You have achieved the potential I saw in you. Congratulations. Jako 2-3 sekundy a mal by som zlato, takže. Am I ready to fight? Pa mne je to zlato. You've surpassed all his achievements. Nebol moc dobrý, keď vás nezrozoval to 4 minuty. It's true, owner. Just remember one thing. It's not the search for justice that makes you a true champion, but the inner peace. Skullface is powerful, yes, but he's full of despair. True peace eludes him. That's why he was never a true champion. What do you mean? You see, Skullface is not the man he appears to be. He seems tough, but inside, he's lonely and scared. Scared. As an abandoned child. And his greatest fear is that people will discover his true identity. Maybe you will be the one to find out who is behind this mask. Okay. Thank you for the training. Use it wisely. Your path has only just begun. Ono to nebol nejaký bovejaký tréning, braško, nechcem byť mudrý. What the fuck am I doing? Už môžem používať svoj... Nie. OK. Ja som to ani nechcel používať. Dobre, dámy, páni, dámy, díky za sledovanie dnešnej epizódy. Ak sa páčila, budem veľmi rád, ak hodíte like. Veľce tým podporíte. Po prípade odber, daj odber, prosím. Odkedy nežobrem o odbery, tak zase nestúpajú, takže daj odber. A ak sa video nepáčilo, tak si podržte žili ako teplá krokúta. Ja sa s vami lúčim. Tupí jeden takisto. Nesarte Batmana. Hrávajte Batmana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme. Dovtedy sa máte krásne. Pekný zvyšok rána, dnes večer, kedy to pozeráte. To je úplne jedno. A čau.